zase ja. Bobko. Ja som zabol pozdraviť. Čauko, kakavko. Náš nový kamarát. Že nový? Nový. Náš kamarát. Zo školky? Dani 11. Hello my friends. To je môj starý kamarát, už jeden diel. Harry Potter, môže byť. Potter je naše Tak sa volá Mario, hobre, máme Mario. A tento čo natáča, to je Elkajo. Áno, dobre, to natáčí. Takže... Čo máme ešte robiť? Večírka. Zadarmo zapalovať. Večírka. Nevadí sra. To pomočka. To poviem. Ja to poviem, dobre si to, či natáčaj. Áno, ideme teraz mi natáčať. Máme zapalovať. No dobre, tak Kajka, ty si chcel čo urobiť? Čo ty chceš? Drbneme zapalovať. A chcel som vám ukázať také na pekné ovienko. Počkajte. A teraz je. Kde chodia naši cigáni? Ovienko na záver. Takže ideme či do obchodu? Pekne. Tebe ja. Áno, ideme do obchodu. Ideme do obchodu, áno. Ale neskačem. Ja jem po chodníku. Ja moc vrti, jem po chodníku. Poďte so mňou, nie. Skačeme. Tak počkajte. Áno. Áno, aj on ide. No. Ľudia prídu, dobre. Áno, takže Elka ide skakať. Ježi, ty si aký to Na kakali. hlavu. A tam je to hovienko, moje. Ja ti skočím na hlavu. No skáču. Ó, ten dramper. Dávaj. Dávaj, Danu. Dani. 11. Opa. To je kakali, nie kakali. Ideme do sami. Tam bude mega. Aha, mega. Prázdna mega. Teraz neskočím megu. Takže ideme akože teraz do sami seba otraviny. Dajte mi odber. Áno. Máme 2 odberateľov. Chudáci. Chudák. Ja mám najviac odberateľov. Ty máš 1000 pozretí, ale neodoberateľov, že? Odberateľov 8. A mega, vidíte, to dá sa povedať, že sa bude na budúci vlog, však to je jedno, Celý to dneska, ale už. bude vlog o pirátoch, z Karibiku, ako je Elka, o pirátoch, Dajme si o salame. O salame, idete, kúpime salamu a budeme ho dávať do pirátoch. To je dobré. Pizza. Ja piráty, že... Ty si jaký... Takže, proste to urobíme. A tu mám peňažky. Dáš na ščelu. Peňažky, 2 eurá. Na ščelu. Ďalšia reklama robím. Slovenské poisťovne. Na ščelu dáš do videa. Dám do popisku videa. Áno, dáme do popisu videa. Môžete... Ja točíte. Alex! Čau, Alex! Točíte videjka. Alex! Vidíte? Áno, Elka jo tiež točí videa. Ja nem... Áno, taký, to je hacker. Counter Strike. Áno, to je taký hacker. K nám blavie. Nemá hacker. Ja točím zo Aj si. všetkého. Ešte sa ani A tento náš, Mario, dnes iba zaklada. Akože... To je taký len do počtu. Ja točiť videjka. A dneska ešte, dneska tam hodím z Huntera tú ukážku. A ešte z Counter Strike som hral tu s Elkajom a s Danim. Ale pritom máma na cestu. Mne to sekalo. Lebo si ma veľa fraps. Vy dva NSáci. A ja, čo som mal? NSák. Áno, Áno, neviem, čo to znamená. Non-steam. Je non-steam. NS. A tu je naša studňa. Hacker som, live hacker. Ticho, tu je naša studňa. Áno, ticho. Spomienku Pepela Demitru. Tada, raketa.
Raketa! O, ty debil, nerozsor už na väčšinu, bre. Raketa. Marko! Skoč! Skoč! Tu, Harry, skoč! Mario, skoč! No ty si debil, Hengi. Nasledujte ma. Lingy. Nasledujte ma, tam ti sú. Počkaj, to skúsim vodu. To je ďaleko. Ja som to jebol. Ideme do sami, tam sú sama otraviny. Tebe a otraviny? Seba otravy. A auto. Pozdravte auto. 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 Už je auto, ty. Aký chuj ide, vlastne detsko? Čo? Kto toto prečíta, dám 5 eur. Ja nie. A čope, na YouTube. Obľúda, ty debil. Ráno babkám bicykle. Dobko, Ano. prečíta, dám 5 eur. Toto tam je napísané, No, je to po španielsky. to je španielčina akože. El Cayo. Až, ja viem, že to nepísal. Ale Marko, to bude točiť? Mario? Ja tam nejdem, Prečo? nemám peniaze. Ja Ja vám tu počkám. A čo budem ja tam točiť akože? Áno. Tak mám počkať, tu budem počkať. Počkaj. Čo? Počkajte na chvíľu, moji diváci. Ja to potom zostrihnem trocha. A že ja čo len tu ešte vykresliť. Nemôžem to pauznúť? Potom daj stromček. Jaj, bože. Čo je smetiaku? Dosť dobré rozlištenie.